Moment. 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 Tak by sa mi to páčilo. Moment. No, perfektne. Toto je presne ona. Dobrý deň, aj vám môžem nejako poradiť? A dobrý deň. Potreboval by som nejakú podlahu. Aj viete akú? Nejakú dubovú. Moment. Napríklad takúto? Tmavšiu. Moment. Čo poviete? Svetlejšiu. Moment. A čo táto? Ale ja by som chcel iný vzor ukladania. Moment. Poďme sa na to pozrieť od začiatku. Akú podlahu chcete? Kompozitnú, laminátovú alebo drevenú? Myslel som, že kompozitnú. A odtieň? Taký prírodný dub. A chcete rovné lamely, chevron alebo herringbone? Myslel som tak herringbone a najlepšie by bolo ešte, keby to bolo aj v akcii. Prepočítavam. Moment. Toto je presne ona. Čo poviete? Ešte. No, to sa mi páči. Len keby bola taká viacej rustikálna, by som si predstavoval. Moment. No, dobre. A ešte tak trošku viac doškoricová, keby to šlo. Moment. No, perfektné. A videl som, a sused mal taký trošku také červený preliv tam mal. To keby tam bolo, tak by sa mi to páčilo. No, perfektné, perfektné. Presne takto som si predstavoval. Ešte taký trošku tak do takého žltého filmu a je to úplne ono. Moment. No, perfektne. Toto je presne ona. Takto som si to predstavoval. Koľko to stojí? 28,90 aj s podložkou. A korenie, papriku, škoricu a kari korenie máte k tomu gratis. Super, berem. Neviete nájsť podlahu vašich snov? Prídite k nám, my určite niečo namiešame. Cukríček. Nevadí, okej.